Vítejte pri televíznych obrazovkách, milí diváci. Sledujete spravodajský blok televízie Oravia. Dnes sme pre vás pripravili. Požiar zachvátil lesné porasty v Oravskej Jasenici. Veľkonočné sviatky v znamení radosti. V Dolnom Kubíne spustili do prevádzky zariadenie dočasného bývania pre rodiny s deťmi. Oravský akordeonista posúva hranice hudobného sveta. Na nábreží Oravskej priehrady čoskoro pribudne nový vlek. Nedeľa Božieho milosrdenstva v Oravskej lesnej. Oravský spisovateľ vydal svoju najnovšiu knihu s názvom Stretnutia na slepo.